Niektoré kozmetické značky vznikli v labáku a niektoré vznikli z lásky. On bol maďarský šľachtic, ona americká diplomatka a spojila ich Budapešť. A tiež jedno rande v termálnych kúpeloch. Zlom nastal, keď Margaret uvidela jedno ráno svoju tvár v zrkadle. No a neverila vlastným očiam. No a práve vtedy sa začal písať príbeh maďarskej značky Omorovica. Láska ich spojila a veda im pomohla vytvoriť patent, ktorý dnes pozná celý svet. Hovoríme o tzv. Healing koncentráte. Je to veľmi zaujímavý patent, ktorý vznikol práve v týchto budapešťanských laboratóriách a je to o tom, aby prenášal do hlbokých vrstiev pokožky práve minerály získané z termálnych maďarských vôd, produkty z Omorovice, ktoré si zamilujete. Queen of Hungary Mist je pleťová voda v tom najjemnejšom možnom miste alebo najjemnejšej malej, ktorá je z kvetu pomarančovníka, rúže a šalvie. Toto je vec, ktorú musíte mať v kabelke, keď chcete niečo štipku luxusné a krásne na svoju pleť. Queen Serum je zase konzistencia, ktorú keď si aplikujete na pleť, tak máte pocit neskutočne naplampovanej, šťavnatej, zhydratovanej pleti a inak je to také, by sa povedal, omladzujúce liftingové sérum. No a tretí produkt, ktorý by ste mali určite niekedy vyskúšať, je nočný krém z Omorovice a to je Rejuvenating Night Cream, pretože toto má fantastickú výživnejšiu textúru, ktorú si bude pamätať v dobrom, naozaj suchá, normálne, ľahko zmiešaná pleť a je to taký ten základný, dobrý regeneračný krém práve s healing koncentrátom. Tak komu sa páči príbeh Omorovice? Ak Omorovicu ešte nepoznáte, tak je čas ju spoznať. A aby ste ju mohli spoznať, môžete taktiež využiť môj naozaj už dlhodobo založený kód Eliška10 na stránke beautycity.sk. Ak by ste náhodou potrebovali nejakú radu, kľudne mi ju pošlite do správy a ja vám odpoviem.